Občania, priatelia, súrodenci, stretneme sa na podujatí Za záchranu slovenskej zeme, ktoré bude v Bratislave teraz 12.4. v sobotu od 4. hodiny predvečer až do 21. hodiny večernej. Takže, prečo sa vlastne stretávame? Na konci tohto mesiaca padne moratórium na predaj slovenskej zeme cudzincom, avšak už v súčasnej dobe prebieha skupovanie slovenskej zeme, prevažne pôdy, prevažne zahraničnými spoločnosťami, ide väčšinou o špekulatívny kapitál, ktorý na našej pôde ani neplánuje hospodáriť, len si ukladá svoje peniaze, aby sa im raz uročili, keď naša pôda zdražie a keď si možno už nebudeme môcť dovoliť kúpiť. Preto my žiadame, jednak sami sa chceme uvedomiť, ale jednak žiadame našich predstaviteľov, aby urobili rad opatrení, ktoré zabezpečia to, aby naša krajina bola dostatočne chránená aspoň tak, ako niektoré susedné krajiny. Takže podporte túto podujatie, stretneme sa v sobotu, zdieľajte, posúvajte ďalej.